Cena nových knižkoch zavýši nielen od toho, že za ktorú klasu še knižky kupuje, ale i od toho, že za ktorý učebníky še škola opredzeljela. Jak môž doznať u zavodze za vydávanie učebníkov u Novým Sadze, komplet učebníkov za nižší klasy, to jest od 1. po 4. klasu osnovnej školy, vynoši kolo 7 000 dinári po roku, dok za vyšší klasy učebníky drahší i koštajú prosekovo okolo 16 000 dinári. Keďže na toto dodá i cena tekoch od 45 po 160 dinári, po tým klajbásoch i druhoho školského príboru, to zvekšuje trošok ešte za 2 do 3 000 dinári a tu všelijak treba dodať i školskú tášku za tých, ktorí len počínajú chodziť do 1. klasy. Ceny školských táškoch še rušajú od 1500 dinári ta na vecej. Z druhého boku u Novým Sadze môž kúpiť i hasnované učebníky. Toho roku pre aktuálnu situáciu so koronavírusom hasnovaní knižky menej hľadaní, ale še to po počiatok školského roku ešte môže premeniť. Prednosť skupovania hasnovaných učebníkoch, keď to možlivé, to všelijak šporovanie, poneže takí učebníky polovku tunší.